Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v prostredí Cool Combat. Používame jazyk Python. Témou tejto lekcie je plotová mágia. Naši druidi, ktorí majú na starosti vývoj hier, prišli s možnosťou vytvoriť lesné blodisko pomocou jediného príkazu. Základná syntax, argumenty, vytvorenie. Ciele. Zvíťaz vo svojej dokončenej úrovni, vytvor blúdisko, zroď hrdinu, pridaj cieľ. Blúdisko vytvárame pomocou príkazu objekt game a metóda spawn maze. A to číslo v zátvorke môžeme meniť a vždy dostaneme iné blúdisko. Ale keď použijeme rovnaké číslo, dostaneme rovnaké blúdisko. No a takto vyzerá blúdisko pri čísle 1. Tak zmeníme to číslo, ten argument na 2. A máme iné blúdisko. Ak by sme sa vrátili k tej jednotke, tak máme presne rovnaké blúdisko ako predtým. Vyskúšame 3. Pridáme hrdinu. Keď chceme vedieť, aké typy hrdinu môžeme použiť, to zistíme tu. Napríklad môžeme dať samuraja. A pridať cieľ. Dáme niečo vyzbierať. No a aby sme mali čo zbierať, tak si vytvoríme nejaké diamanty. To opäť si nájdeme tu v pomocníkovi. Gem. No a umiestnime to niekde. 58, 29. Premiesníme aj nášho samuraja 59-40. A môžeme otestovať level. Klikneme na diamant. A úloha je splnená. V dnešnej krátkej lekcii sme sa naučili, ako pomocou jednej metódy vytvoriť celé blúdisko. To znamená, nemusíme to blúdisko vytvárať opakovaním, mnohonásobným opakovaním vytvárania lesa.